Známy slovenský novinár, publicista a spisovateľ Slavo Kalný zavítal na Katolícku univerzitu v Ružomberku. V moderovanej diskusii predstavil študentom svoju tvorbu a problematiku médií v čase komunizmu. Slavo Kalný je jedným z prvých absolventov žurnalistiky na Slovensku, zároveň je popredným predstaviteľom reportérskej generácie. Na koncom 50. rokov vyrástla v mládežníckom denníku Smena. Veľmi skoro sa predstavil aj knižnou tvorbou. Debutoval knihou zážitkov z ciest s folklórnym súborom Lučnica. Bol prvým publicistom na Slovensku, ktorý sa začal na literárnej úrovni hlbšie zaoberať rómskou problematikou. V uvoľnenejších 60. rokoch minulého storočia sa mu otvoril priestor na tvorbu reportáží a reportážnych príbehov. V nich spracoval dovtedy tabuizované spoločenské a historické témy. Neskôr sa ocitol v nemilosti a začal publikovať pod pseudonymom Karol Ilavský. V jeho príbehoch hrajú často hlavnú rolu aj kňazi. Na akademickej pôde sa predstavil žurnalistom presne na svoje 82. narodeniny.